a zasa zmeny, tento týždeň nejaký hektický. A čo sa čuduješ? Veď veci sa menia, vieš, chvíľu ticho, tráviš cestoviny, z obeda a zrazu... Zrazu je to tu, všetko sa krúti. A zasa tiež platí, že stará klasika nerdzavie, ako Eminem. Dlho nič a zrazu bum, prvé miesto. Ešte o ňom budeme počuť. Počúvaj, a čo keby sa Sobundove vrhla hip-hop, ha? Hip-hop? Však mu není rozumieť. Ešte malé, naučí sa. Ale vieš, to by potom tam v Amerike neprežili. Hm, tuto Eminem, aké mal problémy, že je bielý rapper a teraz zistia, že niekde v Európe robia hip-hop už aj mutanti? Cica, ty ho nezastavíš, chápeš? Keď bude dávať iba kvalitu, jasne, že sa uchytí. Uvidíme, čo nám z neho vyrastie, vieš? A čo keď bude chcieť robiť niečo iné? Napríklad kozmonauta. Alebo smetiara? Smetiara? No a však každý chlán chce byť aspoň smetiarom. Vozíš sa vzadu na tom aute, nemusíš byť pripútaná, je to zadarmo, chápeš? No jasné. Vieš čo? Ja som chcela, oné, byť vydatá za Davida Hasselhoffa, keď som bola malá. To fakt? No. Naozaj. Však každý chcel byť niečo. Stačí iba chcieť. A ty chceš stále bývať s tým Hasselhoffom, ale či ak sa volá? Ne, ježiš. Ale myslela som to tak, akože obrazne, vieš? Že vždy, keď niečo chceš, tak sa proste musíš snažiť. Ako Eminem, ja viem, chcel robiť hip-hop, robí hip-hop. Správne, we made you na prvom. Respekta, brácho, otázka na vás všetkých, zamyslite sa, čo ste vy dnes urobili pre slovenský hip-hop. Sobundove, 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 aha, Sobundove, hop, hop, palička, aport, hop, prines. Super, super, no vidíš, moje malé šíko, zlátučko šíko, hodné Sobundove, hodné, hodné Sobundove. Sobundové, Sobundové, aha, a zaspievaj, že... Super! A teraz zaspievaj také, že... Červený káchel, bielá pec! Wow! Sobundové, ty dávaš! Super! Ty kokšo, ešte, ideš, ideš! Aha! Takže Sobundové po oteckovi! Ježiš! Ten Dickman teraz furt učí Sobundové nejaké hovadiny. Skoro, skoro, skoro! Poďte sa pozrieť, poďte sa pozrieť, poďte sa pozrieť, tomu neuveríte! Sobundové vie kráčať po vodnej hladine! Ježiš, tak dobre, môžeš pustiť rekapituláciu? Okej. Okay. Díky. Poučenie z dnešného príbehu znie... Neklonujte celebrity so svojimi kamarátmi, môže sa vám to nevyplatiť. Nám sa to síce vyplatilo, lenže my sme v televízore a tu je možné všetko. Aj genetické mutácie, ktoré potom predáte nejakej ďalšej celebrite ako atrakciu. Alebo že po vás nepôjde žiadny úrad, že čo to robíte, však klonovanie je zakázané. Takže neskúšajte podobné pokusy doma za žiadnu cenu, lebo vás zavrú. Nás nie. Ale vás áno. Sobundové! Som ti povedal, že nechaj tak ten hasiací prístroj. No vidíte, a ešte potom budete musieť sledovať každý ich krok. No máte to vôbec zapotreby? Na nožičku ti to padlo? Na nožičku, no pofúkame, pofúkame moje malé. No, takže my sa vidíme na budúce a dovtedy sledujte Music One a... Au, au, ty jeden, ty jeden! No tak toto si predstav, toto si predstav. Sobundové tam sedí, ukazuje na nohu, že bolí, bolí aj bolačka, všetko. No akože keď pozriem, tak tam nič nemá, smeje sa mi, a keď mu to chcem akože vysvetliť, tak zreho tomu teče. No vidíš, aké si si vychoval, také máš. Sobundové, ja ťa snad zabijem do prčic! No nič, budeme si musieť zvyknúť. Dovi!